Nie ste jej striko. Nie. No, tak to je smola, to ma mrzí. To vôbec nie je smola. Už počúvam. Bol som v zahraničí, aby som konfrontoval profesora Dvoráka kvôli tomu, že mi ukradol aplikáciu. To ste dobre spravili. No, veď počkajte. Keď som to na neho vybalil, tak vysvetlo, že ešte tu na Slovensku v opitosti som mu tú aplikáciu daroval. Podpísal som mu na to aj zmluvu. A bezodplatne. Aj. Ja som mu tú aplikáciu daroval. Rozumiete? Dal som mu milióny. Teraz nemám aplikáciu, nemám milióny. A keď som to povedal Jarke, tak ma pobalila a rovno ma vyhodila na ulicu von. Vrátila sa k svojmu bývalému a teraz mu vyplakávam náručí a odchádzajú spolu do zahraničia, že už ma nikdy v živote nechce vidieť. Tak? Kto má väčšiu smolu? No tak to sa s vami ani nemôžem porovnávať. Nie, smola sa neporovnáva. Každá je veľká. Ak by ste náhodou potrebovali terapiu, tak ja síce ešte nie som atestovaný. Nie, ale... na moju hlúposť. Terapia neexistuje. A ja myslím, že mi asi nemáte ako pomôcť. Ale ďakujem. No, tak čo už s vami, nešťastníkmi. Späť k Blatnej. Keď som bol minule s Fifinkou,